Vítam ťa pri ďalšom pokračovaní našej série o Jungových archetypoch. Dnes sa spolu ponoríme do energie jedného z najsilnejších a najambicioznejších archetypov, archetypu vládcu. Tento archetyp so sebou prináša tému moci, poriadku, zodpovednosti, ale aj kontroly, autority a potreby byť lídrom. Ak máš v sebe túžbu veci riadiť, organizovať, zlepšovať systémy a viesť druhých, je veľmi pravdepodobné, že práve tento archetyp v tebe silno pôsobí. No čo sa skrýva za túžbou pomoci? A čo znamená byť skutočným vládcom, nie zvonka, ale vnútorne? Poďme to spolu preskúmať. Kto je v skutočnosti archetyp vládcu? Vládca je ten, kto prináša poriadok do chaosu. Má víziu a schopnosť premýšľať strategicky. Vie vytvárať štruktúry, rozhodovať a niesť dôsledky. Jeho sila nespočíva v kriku alebo manipulácii, ale v dôvere, že vie, kam kráča a dokáže tam priviesť aj iných. Vládca si uvedomuje, že moc je dar aj bremeno. Pravý vládca je služobník vyššieho dobra, nie ego, ktoré potrebuje kontrolu. Je to ten, kto vie vystúpiť pred ostatných, prevziať zodpovednosť a robiť rozhodnutia, ktoré nie sú vždy jednoduché. Archetyp vládcu v nás rozvíja schopnosť organizovať, plánovať, tvoriť pravidlá, prirodzenú autoritu a snahu zanechať po sebe niečo trvácne. Ale ak je nezrelý, môže sa zmeniť na tyrana. Človeka, ktorý potrebuje mať všetko pod kontrolou, bojí sa zlyhania a nedovolí druhým dýchať. Ako zistíš, že v tebe pôsobí vládca? Máš silnú potrebu organizovať, viesť, mať prehľad. Ťaháš za druhých zodpovednosť, či už v práci, vzťahoch alebo v rodine. Neznášaš chaos, potrebuješ poriadok, systém, pravidlá. Tvoj život musí mať cieľ, plán, štruktúru. Si ten, kto rieši veci, keď sa ostatní ešte len spamätávajú. Vieš byť prísny na seba aj na druhých. Tento archetyp môže byť tvojim požehnaním, ak si uvedomíš, že sila nemusí byť tvrdá. A že pravý líder vytvára priestor aj pre slabosť a zraniteľnosť. Ako miluje vládca? Vo vzťahoch túži po stabilite, lojalite a dôvere. Nie je pre neho jednoduché ukázať emócie, pretože vníma citlivosť ako slabosť. No ak sa otvorí, je oddaný, ochranný a veľmi spoľahlivý partner. Niekedy sa snaží riadiť aj vzťah. Plánuje, organizuje, rozhoduje. A keď má pocit, že stráca kontrolu, môže reagovať podráždene alebo uzatvorene. Vládca v láske musí pochopiť, že zdieľanie sily neznamená slabosť, ale dôveru. A že nechať partnera rozhodnúť neznamená, že stráca hodnotu. Ak si vo vzťahu, kde sa cítiš rešpektovaný a kde je vzájomná dôvera, si schopný vytvoriť silné a stabilné partnerstvo. No ak si s niekým, kto ti podkopáva autoritu, môžeš sa uzavrieť, byť chladný alebo sa sústrediť len na prácu. Vládca a práca. Kde si vo svojej sile? Tu vládca žiari. Je prirodzený líder. Potrebuje pracovať tam, kde má dosah, kde môže meniť veci k lepšiemu, kde má autonómiu a kde sa jeho slovo počíta. Nadriadených rešpektuje len vtedy, ak sú kompetentní. Inak má tendenciu robiť si veci po svojom. Vládca sa hodí na pozície manažéra, riaditeľa, organizátora, politika, podnikateľa alebo koordinátora. Jeho darom je tvoriť štruktúry, ktoré slúžia iným. Dokáže premeniť myšlienku na realitu, vytvoriť systém, ktorý funguje. No potrebuje si strážiť, aby sa nezaciklil v mikromanažmente a nezabudol na ľudskú stránku. Ak nepracuje v prostredí, kde má rešpekt alebo vplyv, začne trpieť. Bude podráždený, nespokojný, prehnane kritický. Jeho sila totiž nespočíva len v tom, že riadi, ale v tom, že prináša víziu, systém a stabilitu do sveta chaosu. A aká je svetlá a tienistá stránka archetypu vládca? Svetlá stránka vládcu. Vieš vytvoriť poriadok tam, kde vládne chaos. Máš víziu a vieš ju krok po kroku naplniť. Si inšpiratívny líder, ktorý druhých pozdvihuje. Tienistá stránka vládcu. Bojíš sa zlyhania a tak chceš všetko kontrolovať. Tvoje požiadavky na druhých môžu byť príliš tvrdé. Ak sa cítiš ohrozený, uzatváraš sa a stávaš sa chladným. Pravý vládca sa uzdravuje vtedy,
keď pochopí, že sila sa môže spájať s jemnosťou, že autorita neznamená krík, ale dôveru a že chaos je niekedy súčasťou rastu. Ak cítiš, že máš v sebe archetyp vládcu, príjmi to ako dar. Svet potrebuje ľudí, ktorí vedia viesť. No rovnako potrebuješ aj ty priestor, kde môžeš len tak byť. Bez plánu, bez zodpovednosti, len ako človek. Nezabudni, že skutočný líder nie je ten, kto kričí najhlasnejšie, ale ten, ktorému ľudia dôverujú, aj keď mlčí. Ak ťa toto video oslovilo, budem rada za tvoj like a odber môjho kanála. A v popise nájdeš link na moju web stránku, kde si môžeš objednať osobný výklad kariet, numerologickú alebo astrologickú analýzu